Čau moji milí pozemšťania a pozemšťanky. Pyramídy, kto by ich nepoznal? Aj po toľkých rokoch sú stále záhadné a myslím aj plné tajomstiev, o ktorých nemáme ani šajnu. Keď sa povie pyramída, napadne nás automaticky Egypt, ale tieto zaujímavé stavby nájdeme takmer po celej Zemi. Ale môžu sa nachádzať aj na iných telesách slnečnej sústavy? Niektorí si myslia, že by sme ich našli na Marse. Je to len čistý blúd a konšpirácia, alebo sa na jeho povrchu naozaj môže nachádzať nejaká pyramídka? Poďme sa na to mrknúť. O tvári na Marse snaď počul každý milovník záhad a konšpirácií. Tento snímok údajnej tváre urobila planetárna sonda Viking 1, a to konkrétne 25. júla 1976, a bola dlho zdrojom kontroverzných a konšpiračných teórií týkajúcich sa možných známok inteligentného života na Marse. K Marsu sa skoro 20 rokov nedostala úspešne žiadna sonda a tak až od roku 1998 sú fotené novšie snímky s lepším rozlíšením prostredníctvom iných sond. Nové snímky potvrdili domnienky geológov, že v prípade tváre na Marse ide iba o skalu. Niektorí ľudia, ako napríklad Richard Gogland, stále tvrdí, že ide o dôkaz dlho stratenej marťanskej civilizácie. V oblasti Cydonia, kde je ona tvár, sa nachádzajú aj skaly podobné pyramídam. Richard taktiež verí, že sa mu podarilo objaviť pozostatky mesta pochovaného pod ľadom v tejto oblasti. 7. mája 2015 svet obletela táto fotografia, ktorú urobila sonda Curiosity. Na podivný útvar upozornili rovno dve ufologické organizácie, a to web Exopolitics a YouTube-ový kanál Paranormal Crucible. Konšpirátori tvrdia, že NASA úmyselne neurobila ďalšie snímky pyramídy, aby utajila, že vie o existencii vyspelej civilizácie, ktorá na Marse kedysi bola. Čo o tomto útvare, ktorý ufologovia označujú ako pyramídu, ale vieme. V prvom rade je malá. Podľa snímku NASA není väčšia ako auto. Ani to však pre ufologov nie je nevysvetliteľné, podľa nich ide o špičku obrej pyramídy, ktorej zvyšok sa ukrýva pod marsovským pieskom. Avšak podľa skeptikov v danej oblasti Marsu piesok nie je a tiež poukazujú na to, že aj na Zemi sa nachádzajú podobné formácie kameňov, ktorých vznik je spôsobený pôsobením vetra. Našťastie majú ufologovia a milovníci konšpiračiek na svojej strane zastancu týchto šialene znejúcich teórií. Ide o rešpektovaného plazmového fyzika doktora Johna Brandenburga, ktorý rok predtým, ako svet uviedol fotku marsovskej pyramídy, vystúpil s hypotézou o vojne na Marse. Na vedeckej konferencii v Houstone predniesol myšlienku, že dnešná podoba Marsu je výsledkom jadrovej vojny medzi dvomi technicky vysokopokročilými civilizáciami. Podľa jeho teórie máme na červenej planéte niekoľko geologických dôkazov o tom, že tu došlo k atomovým explóziám. Tým dôkazom je podľa Johna napríklad sopečné sklo, ktoré mohlo vzniknúť práve jadrovým výbuchom. Povedal: máme o ňom dôkaz z dvoch miest Marsu, Cydonia Mensa a Galaxias Chaos. Táto pyramídka však nebola jedinou, ktorá bola na Marse vyfotená. Podobných objektov tam bolo viac. Sonda Mariner totiž už v roku 1972 preletela nad oblasťou Elysium Planitia a urobila niekoľko fotografií. Na záberoch boli rozsiahle planiny, na ktorých sa nachádzali zvláštne objekty v tvare pravidelného ihlanu. V tej dobe bola NASA z týchto fotiek nadšená, ale chcela lepšiu kvalitu. Preto za 4 roky vyslala na túto oblasť ďalšie sondy, a to Viking 1 a 2. Tieto sondy potvrdili pravidelný geometrický tvar objektov a k Zemi poslali ďalšie neuveriteľné zábery. Tentokrát to bolo z oblasti Cydonia Mensa, ktorá je hneď vedľa. Nedaleko sa nachádza už spomínaná tvár na Marse. Americký kartograf Errol Thorun o rozmiestnení pyramíd a tváre povedal: v prírode taká symetria neexistuje. Vek týchto pyramíd je odhadovaný na 500 miliónov rokov,
čo súhlasí s tvrdením vedcov, že na Marse kedysi skutočne existovali podmienky vhodné pre život. To vedie mnohých bádateľov a ufologov presvedčeniu, že ide o pozostatky vyspelého života na planete. Niektoré pyramidy, ako napríklad táto, ktorá sa nachádza na Kandor Chasma, sú vysoké takmer 1 km, čo je asi 6-krát viac než naša Cheopsova pyramída z Egypta. Táto stavba či útvar upútal pozornosť aj Carla Sagana už pred viac ako 40 rokmi. Sagan, ktorého zaujal podivný tvar tejto formácie, sa rozhodol prezentovať snímky britskej vedeckej spoločnosti v Londýne počas svojej prednášky v decembri 1977. Sagan tiež tieto snímky zverejnil vo svojej knihe, vydanej v roku 1980 a v televíznom programe Kozmos, kde k ním pridal nasledujúci komentár. Najväčšie pyramidy na Marse majú základňu s dĺžkou strany 3 km a sú kilometre vysoké. Sú teda oveľa vyššie ako sumerské, egyptské alebo mexické pyramídy. Vzhľadom k prebiehajúcej erózii sa môže jednať o obyčajné kopce, po stáročia tvarované prírodnými procesmi do týchto podivných tvarov, ale je nevyhnutné ich preskúmať zblízka. K jednej z údajných pyramíd na Marse sa vyjadril aj americký profesor astronomie dr. Jim Bell. Je to skala, pravdepodobne sopečná hornina, a rovnako ako mnoho sopečných hornín na Zemi, mnoho sopečných hornín na Marse sa rozpadá a štiepi do veľmi ostrých a hranatých tvarov. Táto sa náhodou rozštiepila do tvaru pyramídy, čo v skutočnosti nie je príliš nezvyčajné ani medzi tvrdými, hustými vulkanickými horninami na Zemi. Sú teda pyramídy na Marse umelého alebo prírodného pôvodu? Možno by bolo rozumné, keby tieto miesta podrobne preskúmali vesmírne sondy, ktoré by nám dali jasnú odpoveď. Za seba hovorím, že život na Marse jednoznačne bol. Či sú však údajné pyramídy výtvorom inteligentného života, som si není úplne istý. A čo vy, priatelia? Veríte, že na Marse existovala inteligentná civilizácia, ktorá po sebe zanechala určité stopy?